Telefónnej linke máme Tomáša Tabačiara. Tomáš Tabačiar je medailista z majstrovstiev sveta v klasickej kulturistike z roku 2012. Ak si dobre spomínam, tak skončil si na 3. mieste, Tomáš, je to tak? Áno, Igor, bol to 3. miesto. Uh-huh. My sme sa rozprávali naposledy zhruba pred mesiacom. Ty si mi vravel, že tvoja hmotnosť je nejak extrémne vysoká a zvažuješ nad tým, že prestal by si súťažiť v klasickej kulturistike a začal by si súťažiť v kulturistike hmotnostnej. Tak ja ti volám a pýtam sa, ako vyzerá aktuálna situácia. Tak zvažujem, nezvažujem. Hrá to za sebou stále do klasickej kulturistiky na majstrovstvá sveta. Uh-huh. To budem musieť splniť, pokiaľ budem chcieť vycestovať vonku. Momentálne vážim 89 kg s pruhami na zadku, takže sám neviem, či je reálne ešte schudnúť 11 kg, respektíve 12, čo sa od mňa vyžaduje. Uh-huh. Tak každopádne chcem skúsiť teraz tú formu na Austrian Cup vo Viedni, ktorá bude vlastne 28. septembra. Minimálna kategória je tam do 85 kg, tak pôjdem si urobiť takú prvú premiéru u kulturistov. U tých hmotnostných. U tých hmotnostných. Uh-huh. My sme sa bavili minulý rok o tom, že možno by si chcel aj súťažiť na Arnold Classic. Nakoniec to nevyšlo. Ako to vyzerá teraz? Uvažujem nad tým. Poslal som si žiadosť. Žiadosť mi bola schválená. Tak na 90% som rozhodnutý, že chcem ísť do Madridu. Uh-huh. A v akej kategórii by si tam chcel súťažiť? Záleží to od toho, ako sa umiestním v Rakúsku. Tak ale pravdepodobne by to bolo do 80 kg v kulturistike. Uh-huh. Ja som videl niekoľko tvojich fotografií z aktuálnej formy. Je pravdou, že tá forma už teraz je mimoriadne dobrá. Ty sa fotografuješ väčšinou v takých pozách, kde sú dominantné tie páže a hrudník z boku. Skús sa zhodnotiť, keď sa na seba pozrieš do zrkadla. V čom je Tomáš Tabačiar lepší ako Tomáš Tabačiar, ktorý získal 3. miesto na spomínaných majstrovstvách sveta v klasickej kulturistike? Tak s porovnaním z minulého roka mám na sebe asi o 8 kg viac, tak je to vidno. Uh-huh. Tých 8 kg je rozložených po celom tele. Myslím si, že niečo sa do tej najslabšej partie dostalo do tých ramien. Uh-huh. Tak uvidíme. Preto chcem skúsiť a porovnať sa, aby som vedel a povedal si. Áno, môžem už pretekať s kulturistami, alebo neúspejem a poviem si, áno, musím to vypaliť do klasikov, kde som stále dobrý. Koľko kilogramov si zhadzoval v príprave na majstrovstvá sveta? Ešte pozeral som aj teraz video, ktoré sme točili vlastne minulý rok, 16. septembra. Hej, a vtedy som mal 81 kg. Keď to zoberiem spätne, vlastne teraz, je tam rozdiel nejakých 20 dní a mám 9 kg viac. Takže keď to zoberiem, teraz by som musel schudnúť 12 kg, minulý rok som musel schudnúť len 5 alebo 4. Čiže stále je to viac a viac, to znamená, že zrejme to pôjde na úkor aktívnej svalovej hmoty a treba porozmýšľať, že či to má alebo nemá zmysel. No toto bude o čistom o hmote svalovej. Toto už nebude o tuku. Uh-huh. Prezraď mi, Tomáš, akým spôsobom ty si dokázal v podstate za necelý rok... Za rok. Nalepiť na seba toľko svalovej hmoty. Kto ti s tým pomohol, kto ti radí, kto ťa trénuje? Tak bohužiaľ všetko, čo som nadobudol, alebo vlastne trénujem sa sám. Trénujem sa sám, všetko, jedálničky, tréningy, všetko si robím sám. Áno, môj tréner stále je Drahomír Krasnohorský, ale... Sú to veci len také, že príde, pozrie si ma, ale robím všetko sám. Nemám oporu v nikom, kto by mi povedal, áno, pôjdeš týmto smerom, budeš robiť toto, budeš sa strávať takto, budeš trénovať tieto partie, takého človeka pri sebe nemám. Tak neviem, snad sa niekto nájde, kto ti bude ochotný pomôcť a poradiť z toho dôvodu, že ty si už špičkový kulturista
Vlastne len treba doladiť tú formu do maxima a hlavne učiť si smer. To znamená, že akým smerom pôjdeš, či tá klasika. Z môjho pohľadu platí to, čo som stále hovoril v prípade Mariana Čambala. Nezhadzovať, podržať hmotu, snažiť sa doriešiť detaily a súťažiť nie v kategórii 85, ale v kategórii do 90 kg. A vyplatilo sa to, Marian Čambal získal zlato na majstrovstvách sveta v kategórii do 90 kg, keď predtým v 85-ke najlepšie miesto na svete mal miesto 5. Čiže možno to je takisto nejaká cesta, ako by si sa mal hýbať aj ty. Rozmýšľam nad tým práve preto, že v klasickej kulturistike pretekám už od roku 2008, je rok 2013 a stále sa vobchať do tej istej kategórie, do tej istej hmotnosti je veľmi ťažké, nakoľko trénujem poctivo celý rok a tá hmota proste musí byť odzrkadlená na tej postave. Tento rok som sadil opäť na kvalitnej strave, na ťažkých tréningoch a odzrkadlilo sa to aj na hmote. Takže sám som zvedavý proste, ako to bude vyzerať, keď sa postavím medzi kulturistov. Vieš čo, zvedavý som ja, kvôli tomu, že ja registrujem tvoje prednosti aj nedostatky. Ťažko špekulovať pred bojom, ako to vlastne dopadne. Budem veľmi rád, ak sa stretneme na Arnold Classic v Madride, kvôli tomu, že Isla Stutin tam určite ide. Včera sme sa bavili s prezidentom IBV Rafaelom Santochom, takže bude nás tam viac, ako z nášho Isla Stutinu. Ak budeš chcieť, môže sa pridať k nám, môžeme cestovať spolu. Ak budeme môcť, pomôžeme ti, čo sa týka kontaktov, čo sa týka akreditácie, čo sa týka informácií o súťaži z toho dôvodu, že pre nás je to už tretí ročník. Držím prstne, nech sa darí, držím prstne, nech sa nezraníš. Ja verím, že to rozhodnutie, ktoré urobíš, bude správne a odzrkadli sa nielen na tvojej forme, ale aj na tých výsledkoch. Ďakujem pekne za rozhovor, prajem všetko dobré. A to, čo som hovoril niekoľkokrát, opakujem, budeme mať cestu okolo Žiliny a za tebou prídem s kamerou a ukážeme aktuálnu formu tvojim priaznicom a fanúšikom na Slovensku. Ďakujem aj ja a budem si vážiť každú pomoc, ktorú dostanem na Arnold Classic, nakoľko to bude moja premiéra na tejto súťaži.